Športovú olympiádu majú naše základné školy už za sebou a končia tiež žiacke ligy. V ich kalendári pre tento školský rok je ešte prehadzovaná futbal či volejbal. A práve vo volejbale si to starší žiaci a žiačky rozdali v piatok v telocvični na Dostojevského vo finále o titul. Na popradských školách čo do obľúbenosti hrá prim futbal, ale aj volejbal si získava čoraz viac priazeň detí. Aj na školách orientovaných na iné športy, napríklad Komenského ulica. Väčší záujem je o basketbal na našej škole, lebo vlastne všetci tam chodia v podstate na basketbal. Volejbal nie je medzi nami až taký známy, ale snažíme sa. Áno, aj volejbal je ako doplnkový šport basketbal veľmi vhodný. Dievčatá majú dobrý cit na loptu a hlavne pohyb za loptou, čiže to v nich viac menej výhoda. U nás na škole začíname v 7. ročníku s volejbalom, v 5. 6. je ešte prehadzovaná. Takže už v podstate od 7. ročníka sú dievčatá aj chlapci s týmto športom zoznamujú, spoznávajú ho. Okrem celku z Komenského ulice boli vo finále aj domáce dievčatá z Dostojevského a zo Spišskej Soboty. Chlapčenskú skupinu tvorili týmy z Jarnej, Letnej, Spišskej Soboty a domáci výber. Volejbalovú kvalitu má Poprad skrytú najmä v úspešnom klube VK Junior 2012, ktorého prítomnosť bolo cítiť aj vo finále žiackej ligy. Toto finále zatiaľ vyzerá byť veľmi vyrovnané, hlavne v chlapčenskej časti. Uvidíme, ako budú hrať teraz dievčatá. Tam si dovolím tvrdiť, že možno zaváži to, že na Dostojevského škole sú práve dve hráčky z nášho klubu, ktoré môžu rozhodnúť zápas. To sa ukazuje práca, ktorá sa robí na telesnej výchove. Telocvikári majú pohľad na obľúbenosť či preferenciu niektorého zo športov na škole, svoj pohľad. To je rôzne, pretože na škole je to telesná výchova, to znamená, rozvíjame všetky športy, záleží od obdobia, v ktorom sa práve nachádzame. Z môjho pohľadu nevidím, že by bol nejaký veľký rozdiel medzi jednotlivými športami na telesnej výchove v obľúbenosti. Aktívny volejbalista prišiel škole pomôcť a zahrať si po náročnej sezóne len tak pre radosť. Mne ich výkon bola to stačilo, mne sa zdalo, že veľmi dobre hrali, akože stačilo mi to, ako oni hrali v pohode. Tak moja hlavná úloha je, aby som pomohol škole vyhrať túto žiackú ligu a pomôcť mojim chlapcom a kamarátom. Líderský post v školskom týme zvládol do bodky a prispel k celkovému víťazstvu Letnej pred domácou školou a celkom Jarnej. Devčenskú čas ovládla domáca škola. Celok z Komenského ulice skončil druhý a hráčky zo Spišskej Soboty tretie. Poznatky telocvikárov sú pozitívne a hovoria celkové o náraste záujmu o šport. Žiaci chcú trénovať, chodia na mimovoľné kružky, takisto ráno do obedu alebo po obede trénujú, aby sa zlepšovali. Mesto organizuje podľa svojich podmienok na školách súťaže v 8 žiackych ligách a každá sa zúčastnila ligy aspoň v jednom športovom odvetví. Mesto Poprad ako jediné na Slovensku organizuje takúto udalosť, ako je žiacka liga mesta Poprad. Je to v podstate u nás už tradíciou. Telovýchovu na školách a jej rozvoj nám môže závidieť naozaj celé Slovensko.